Keď sa vedci chceli pozrieť hĺbšie dovnútra Zeme, museli si nájsť inú cestu. Prišli na niečo, čo im umožnilo pohľad do tohto skrytého sveta. Kryštály, ktoré sa sformovali pred miliardami rokov v obrovských teplotách a tlaku. Vo vnútri zemského plášťa, stlačeného stovkami kilometrov hornín, je 50 000 krát vyšší tlak, ako cítime na povrchu. V tomto nehostinnom prostredí vznikajú najväčšie poklady tohto sveta. Môžeme ich nájsť len vďaka tomu, že boli vyvrhnuté do nášho dosahu počas kataklizmických sopečných erupcií. Tlak vytvára diamanty. Stláča uhlík do najtvrdšieho prírodného minerálu, aký poznáme. Tieto diamanty boli vytlačené cez zemskú kôru pri mohutných pradávnych erupciách, ktoré spustilo teplo vo vnútri Zeme. V súčasnosti baníci ťažia v týchto vyhasnutých sopečných komínoch a hľadajú tu diamanty. Diamantová baňa Letseng sa nachádza v malom hornatom kráľovstve Lesotho v srdci Južnej Afriky. Diamanty sú uložené v hornine nazývanej Kimberlit vo vnútri starého sopečného komína. Nájsť ich je prácou geológov z ťažobnej spoločnosti, ku ktorým patrí aj Claire Palmerová. Stojíme v pôvodnom sopečnom kráteri, ktorý tu vznikol. Pôvodný zemský povrch by bol minimálne 200 metrov nad našimi hlavami. Počas ťažby diamantov tieto krátery opäť otvárame. Väčšina diamantov na Zemi sa dostala na povrch počas ohromných sopečných výbuchov pred miliardou rokov. Tieto sopky vybuchovali nadzvukovou rýchlosťou. Viete si možno predstaviť, aká musela byť sila erupcie. Podobne ako výbuch sopky svätej Heleny, jej erupcia však prebiehala horizontálne, zatiaľ čo tieto výbuchy smerovali o mnoho viac do výšky. Tieto búrlivé erupcie vyvrhli minerály z hĺbky vyše 150 km na povrch v priebehu niekoľkých minút. Dnes sú diamanty uložené v sopečných horninách. Je len jediný spôsob, ako ich odtiaľ dostať. Letseng je výnosná baňa. Všetky tieto diamanty boli vyťažené v priebehu len 2 týždňov. Tieto diamanty sa preslávili na celom svete svojou vysokou kvalitou a vôbec najvyššou cenou za karát. Diamantová baňa Letseng je navyše známa tým, že sa tu ťažia veľmi veľké diamanty. Jeden z našich najslávnejších, Lesotho Promise, váži 603 karátov a bol nájdený v auguste 2006. Predal sa na dražbe za 12 400 000 amerických dolárov. Nie všetky diamanty sú dokonalé. Niektoré majú mikroskopické defekty. Dokonalý diamant má vysokú cenu. Pre geológov sú však skutočným pokladom práve tieto nedostatky. V diamante sú uchované miniatúrne fragmenty pradávneho zemského plášťa. Ide o vzorky z najväčších hlbín, aké sme schopní získať. Rozprávajú nezvyčajný príbeh. Sú ako uzamknuté truhlice času, ktoré v sebe nesú kľúč k odhaleniu tajomstiev ranných dejín Zeme. Na základe ich chemického zloženia dokážu vedci zistiť, že tieto diamanty majú 3,2 miliardy rokov a dokonca vedia určiť to, že vznikli 160 kilometrov pod zemským povrchom.
Vzorky diamantov z rôznych častí sveta sa vyznačujú veľkou variabilitou zloženia. Znamená to, že plášť bol veľmi búrlivým, dynamickým prostredím aj v ranej histórii našej planéty. Len veľmi málo vzoriek hornín z hĺbky pod 160 km sa vôbec niekedy dostane na povrch. Napriek tomu ešte nie sme na konci našej cesty do stredu Zeme. Existuje aj iný spôsob, ako zistiť, čo sa tam